Do Bačíka Nataša! Naposledy na Milan Bačík anime. Mesto, kde ma berú ako boha. Dobre teda, poviem to Nataši. A kedy tam ideme? Čo sa to deje do Bačíka? Ja miznem. Ja som to vedel. Milan Bačík je niečím špeciálny. Musíme len zistiť čím. Ja by som si navarila chutnú kukuricovú polievku. Dom a pred jeho dverami stojí nejaký midget. Moje meno je Kromlin Bulgur Noromraz. Potrebujem tvoju pomoc, Bačík. Teória informácie, návrat počítačov, profesor Louža. Nemôžem predsa vedieť svoju budúcnosť. Keď ju ovplyvním, môže sa vytvoriť paradox a umrie ešte viac nevinných ľudí. Vymažem ti informácie, čo si teraz videl, ale je veľká šanca, že týmto činom budeš mať niekedy v budúcnosti demenciu. To nie je možné, Milan. Ubehlo 5 hodín, odkedy sme sa naposledy videli. Ale mám veľkú náladu na midget wrestling a bolí ma hlava. Objednaj nám lístky na midget wrestling. A omylom som mu dal demenciu. Ajajaj, Kromlin. Dobre, teda zoženiem ti súpera ja, keď ty si neschopný. Vítam ťa tu, Teodor Bačík. Ale teraz som ho chytil. Nezabijem ho len, keď budeš mať zápas s mojim synom. A prebačikujem tvojmu synovi jeho hubu. Veľa šťastia, Teodor. Nech vyhraje ten najlepší. Vidíme sa v pekle, ty posratý midget. Otec, pomôž nám! Ten midget nás tu uväznil! Ahojte, chlapci. Ja som Sokrím Tano. Mohol by si nás aj našu priateľku teleportovať do bezpečia? Kto si? A kde je náš Milanko? Ja som Milan Bačík, ale pravdepodobne nie ten, ktorého ste očakávali.